Krásný den, milí diváci. Dnes ve studiu vítám pana inženýra Petra Dorička. Dobrý den. Dobrý den, zdravím všech diváků vaší televize. Pane Doričko, vy jste nejen architekt, ale i terapeut. Máte tyto dvě praxe propojené? Ano. Tak mojím původním povolaním je architektura. Vyštudoval jsem klasickou SVŠT v Bratislave, fakultu architektury. Takže moje původné povolání, alebo to materiálne povolání je architektura a tvorba. A u mě došlo v určitém momente k určité zmene v tom zmysle, že těsně po revolúcii, já už jsem taká starší generácia, jsem se dostal do kontaktu s vedskou filozofiou alebo s vedami. A dostal jsem se priamo k bhakti jogi, alebo k tej najvyššej forme jogi. A veľmi, veľmi, sa povedať, presnej filozofii, ktorú som začal aplikovať ako keby v svojom reálnom živote. A tam to začalo trochu škrípať, pretože tá materiálna prax s tým duchovnom bola v určitom momente v rozpore. A v tom čase som bol v takom rozporuplnom rozpoložení, pretože to, čo som mal vnútri, som nevedel nejako aplikovať smerom na vonok. Tak nejakým riadením osudu som sa stretol s mojím budúcim duchovným učiteľom, Bhaktivaibhavom Maharážom. Bolo to úplne náhodné stretnutie, kde v Galnici pri jednom sedení som sa tam úplne náhodne ocitol. A on bol tak milostivý, že ma prijal, bez toho, aby som bol ohlásený. Ja som sa mu vlastne zdôveril s tým, že veľa toho viem, veľa som prečítal a žijem v takom rozpore. Čo s tým mám robiť? Mám všetko nechať? Mám ísť do Indie, do chrámu, do jaskyne? Skrátka, jednoducho, cítil som taký veľký rozpor. A on sa tak na mňa pozrel a tak srdečne sa zasmiel, hovorí, čo si sa zbláznil, prečo by si to robil? Keď si v Prešove, na Slovensku zrejme Boh mal s tebou zámer a vie, prečo si sa tam narodil. A keď ti dal talent, schopnosti, nejaké poznanie, tak to využi tam, kde si. A povedal mi úžasnú vetu, povedal, všetko, čo robíš, všetko, na čo myslíš, rob s láskou a mysľou uprenou na Boha. A tým, že mu budeš slúžiť, je jedno, kde si. Nemusíš byť v chráme, nemusíš byť v Indii, môžeš to robiť tam, kde si a v tom obere, v ktorom sa nachádzaš. No a v tom momente ma upozornil, pretože samozrejme ten pokyn bol nádherný, ale ako to prakticky zrealizovať, tak som sa ho pýtal, ako to mám teda urobiť, ako to je krásne, ale čo ja s tým mám teraz urobiť? A hovorí, no, tak súčasťou vedského poznania je Vastu Šástra. To som prvýkrát počul pred 30 rokmi, že niečo také existuje. A on mi hovorí, tak si naštuduj Vastu. Pokiaľ budeš tvoriť podľa Vastu, budeš v úplnom súlade s Bohom, to znamená s jeho zákonmi, zákonitosťami, zákonmi univerza, v ktorom sa nachádzame. A keď to budeš robiť v súlade s tými zákonmi, v podstate všetko, čo budeš robiť, bude harmonické. Čiže budeš prinášať pokoj, harmóniu a šťastie tým budúcim obyvateľom, čiže Božím deťom. A to bude tvoja služba. A wow, to je úžasné, ja sa potešil. Tak hor sa na to. Tak vlastne začal som hľadať zdroje. A znova, riadením osudu som sa dostal k úžasnej bytosti, ktorá sa volá Markus Schmicke, má duchovné meno Gadadhar z Nemecka, ktorý materiálne je v kvantový fyzik. Ale žil dlhodobo v Indii a on urobil úžasnú vec, že spojil tieto dva systémy poznania, čiže vedské poznanie s kvantovou fyzikou a priniesol do Európy Vastu Šástru ako prvé informácie. Čiže napísal niekoľko úžasných kníh o astrológii, o ajurvéde, o Vastu. Tak stal som sa jeho žiakom. Takže každý víkend, keď som mohol, som cestoval do Nemecka a niekoľko mesiacov som takto pendloval a vlastne učil som sa u ňom. A samozrejme potom rôzna literatúra, rôzne semináre a tak ďalej. A tak vlastne sa to udialo, že zrazu som bol architekt v Československu, ktorý robí niečo iné ako ostatní architekti. Čiže stal som sa Vastu architektom. No a vlastne myslím, že do dnešného dňa to asi tak aj je. Hej. Mám jedného kolegu, ktorý sa začal učiť u mňa, teda ako sekundárne. A pôsobí v Bratislave, ale v skutočnosti nepoznám v svojom blízkom okolí niekoho, ktorý by sa tým profesionálne zaoberal. Samozrejme, Vastu je veľa informácií na internete, čiže bežní ľudia si to môžu nalistovať a nájsť a vyriešiť si nejaké problémy s bývaním. Ale komplexný projekt od nuly až po teda realizáciu,
to ako nerobí skoro nikto tu. Hej. Čiže to vlastne je trošičku ako keby v takom tieni Feng Shui. Hej. Mm-hmm. Feng Shui je veľmi známa záležitosť. Hej. Veľa ľudí sa zaoberá Feng Shui. Ale keby som to mal ako porovnať, samozrejme ja si ctím každé učenie, ktoré vedie k harmonii a k tomu, aby živé bytosti zbytočne netrpeli, tak keby som to mal tak porovnať, tak Feng Shui je mladšia sestra Vástu. Uh-huh. Vástu je súčasťou vedského poznania a vedy sú staré tak ako náš materiálny svet. Hej. To sú návody, božské návody, ktoré nám Boh dáva, keď vstupujeme do materiálneho sveta, aby sme vedeli, ako to tu máme robiť. Aby sme nerobili niečo náhodné a tým pádom zbytočne netrpeli. A Feng Shui vlastne bolo prenesené, teda vedské poznanie, konkrétne Vástu, keď hovoríme o tvorbe nejakého priestoru, bolo prenesené buddhistickými mníchmi z Indie do Číny pred 2000 rokmi. Hej. A bolo to potom teritoriálne prispôsobené čínskym pomerom. Hej. Čiže Feng Shui je v podstate taká mladšia sestra Vástu. Hej. A bolo to prispôsobené samozrejme tým potrebám čínskej spoločnosti. Hej. Takže z tohto pohľadu Vástu je pôvodné. Je to ten pôvodný zdroj poznania. Čiže keď chceme dojsť nejakému prameniu toho všetkého, tak z mojej osobnej skúsenosti považujem vedy za pôvodný zdroj, pretože nič dokonalejšie som zatiaľ nenašiel. Keby som to našiel, tak vedy nechám a idem k tomu dokonalejšiemu, ale bohužiaľ sa to neudialo zatiaľ. A vedské poznanie je v tom úžasné, že poskytuje nám priestor nielen v rámci materiálneho vesmíru, teda ako to tu máme robiť, ale informuje nás aj o tej vyššej realite, to znamená o duchovných svetoch, o duchovnom vesmíre, hej, o duchovných planetárnych systémoch, to znamená spoza hraníc nášho materiálneho sveta. Tým, že my si to nejako nevieme overiť, pretože je to mimo rozsah nášho vnímania, tak samozrejme sme odsúdení na dôvere alebo veriť týmto textom. Ale v tomto smere môžem podpovedať jednu vec z vlastnej skúsenosti. Ja to študujem 35 rokov a snažím sa to realizovať v praxi. Vo vedách je možno 95% informácií, ktoré si viete na základe vlastných realizácií potvrdiť, overiť a dokázať, že je to pravda. 5% je takých, ktorí si neviete dokázať. Moja úvaha bola, pokiaľ 95% je pravda, prečo by tých 5% malo byť klamstvo? Takže verím tým vedám 100%. Pretože nenašiel som žiadnu chybu nikde, alebo nejaký nedostatok, alebo nejaké zavádzanie. Hej. Takže z tohto pohľadu, z môjho pohľadu je to dokonalé poznanie. Hej. A je jedno, či idete materiálnym smerom alebo duchovným, nájdete tam dokonalé návody na akékoľvek činnosti. Mm-hmm. Čiže vedy sa členia na materiálne poznanie a duchovné. Materiálne poznanie sa zaoberá materiálnou hrou, to znamená princípom tej hry. Zákonmi, zákonitosťami, tak, aby živá bytosť, ktorá sa nachádza v tejto materiálnej situácii, s čo najväčšou ľahkosťou prekonala tento prežitok alebo túto skúsenosť, aby zbytočne nemusela trpieť alebo mať nejaké starosti alebo strachy. Tá duchovná časť ved sa zaoberá zase tým hráčom. Nie tou postavou, ktorú hrajeme, ale tým hercom, to znamená dušou. Takže tá dušička sa hraje na rôzne postavy. Hej. Raz môžete byť žena, raz muž, a môžete byť poloboh, démon, ja neviem, človek, zvieratko, rastlinka, to je jedno. Hej. Vo vedách sa píše, že v materiálnej hre máme 8 miliónov 400 tisíc typov kostýmov, čiže tiel, hej, ktoré si dušička môže vyskúšať, ako garderoba v divadle, hej. Kde herec príde a si vybere, no dneska budem hrať Otela, alebo ja neviem koho, alebo nejakú Destémonu, alebo Romea. Hej. Ale v podstate problém je ten, že v materiálnej hre alebo materiálna hra sa prevádzkuje za určitého stavu bezvedomia duše. To znamená prekrytia duše. Čiže dušička, pokiaľ sa začne hrať na akúkoľvek postavu, je prekrytá zabudnutím na svoju podstatu a na Boha. Aby tá hra mala nejakú šťavu pre ňu, teda aby tomu verila, že to, čo hraje, je pravda. A aby to existenčne prežila. Samozrejme, keď nám tá hra prerastie cez hlavu a skôr trpíme, ako si ju užívame, tak vtedy je dobre o tom niečo vedieť a odstúpiť do tej hry a uvedomiť sa, počkaj, toto je nejaká hra, tu ja som reálna postava. Mm-hmm. Čiže nebudem trpieť kvôli postave, ktorú hrajem. Hej. Čiže viem odstúpiť od tej hry a v tom momente sa stáva pre mňa to niečo, čo pozorujem, ale nie som toho účastný, hej, a viem sa od toho odpojiť. Pokiaľ tam ide komédia, OK, pripojím sa, hej, užijem si to, ale keď tam ide horor, radšej odstúpim a nekam niekto prebehne preč. Okay. A co, když som si vybrala ten horor tady prožít a vyskúšať si ho? Tak
Nevím, proč byste to robila. Já někdo si to mohl vybrat. Jo, tak to tam jsi taky sadomasochističák za to. Ne, my nemusíme trpět. Jako, hej. To, aby jsme prežili určitý typ prežitku, nie je potřebné utrpení. Mm-hmm. Utrpení vzniká jako upozornění na to, že porušujem pravidla materiální hry. A na to, aby sme pochopili vlastne ten celok, čo sa týka vlastne tej komplexnosti, je dobre si na začiatku zrovnať pojmy. Hej, to znamená, aby sme chápali rovnako, čo znamená Boh, čo znamená stvorenie, akú má štruktúru, čo je to, alebo kto je to duša, hej? Odkiaľ pochádzame, hej? Prečo sme sa ocitli tu v tomto priestore a prečo robíme to, čo robíme, aký to má zmysel celé. Hej? A veľmi dôležité je pochopiť, čo je pravda a čo je lož, čo je klamstvo alebo ilúzia. Po 35-ročnom štúdiu ved som dospel k jednej úžasnej, alebo teda to je moja vlastná realizácia, že rozoznať pravdu od klamstva je to najpodstatnejšie, čo by každá živá bytosť na tejto planete alebo v tomto materiálnom svete mala vedieť. Aby sme to vedeli jasne rozlíšiť. Ja vám dám príklad. Predstavte si, že vám poviem teraz, že pred 10 minútami cez Prahu prebehlo kilometrové tsunami a celá Praha je zrovnaná so zemou a všetci Pražania sú mŕtvi. Čo mi na to poviete? Asi ne v téhle realite. Je to jasná blbosť. Čiže vás klavem. Takže keď tam bolo kilometrové tsunami, tak už ani my tu nie sme, že? Čiže a všimnite si, ako ste zareagovala. Keď viete, že to je klamstvo, absolútne sa vás to nedotklo, ale ste sa zasmiala a ste uvoľnená. Čiže vôbec sa netrápite tým. Ale keby ste mi uverili, tak by ste, ježišmaria, Praha, také krásne mesto, a tí ľudia, bože, toľko utrpenia. Čiže pocitovali by ste ľútosť, smutok, stotožnila strach. Stotožnila bych sa s tým. No a to je utrpenie. Takže ten odstup je jeden z najdôležitejších. To rozoznanie, pravda. Pretože utrpenie v materiálnej hre vzniká vtedy, keď duša, ktorá je neuveriteľne čistá, ona nechápe, že môže byť oklamaná. Keď jej niekto niečo povie, ona tomu verí, že to je pravda. A materiálny svet je ilúzia, či je klamstvo. Takže v podstate duša verí tomu, čo sa tu deje. A tým, že verí klamstvu, a to klamstvo sa mení, alebo nejakým spôsobom je diskomfortné pre tú dušu, pretože ona nie je zvyknutá na klamstvo, ale na pravdu. Duchovný svet je pravdivý. Tak ona to cíti ako diskomfort. A tým, že verí klamstvu, sa trápi, či dochádza k utrpeniu. Takže prvá vec, čo by každá bytosť na tejto planete mala vedieť rozoznať, je jasne rozoznať, čo je pravda, čo je klamstvo. Pretože keď to viem rozoznať, viem sa zariadiť. Klamstvu nedám pozornosť ani energiu. Pravde dám. A to sa sem chodíme učiť? No, tu je to veľmi ťažké sa naučiť. To skôr musíme dostať pokyn od autority alebo od niekoho, kto sa v pravde nachádza. Pretože pokiaľ ste v nádobe klamstva, ťažko pochopíte, čo je pravda. A materiálny svet je nádoba klamstva, alebo ilúzie. Takže sa vás opýtam, viete definovať pravdu? Viete, všetci hovoria o pravde. Pravda to, hento, absolútna pravda. Toto je pravda, toto je lož. Ale keď sa spýtate hocikoho na tejto planete, tak mi definuj pravdu, každý začne hapkať. To je jenom, u mňa je to cit uvnitř, to nejde ani ako popsat. Pravda má presnú definíciu. Vedská definícia. Dokonca pán Krišna v Bhagavad Gita nám jasne vysvetľuje hneď na začiatku, čo pravda je a čo nie. A hovorí to svojmu priateľovi Arjunovi, aby ho ochránil pred zbytočným iluzorným utrpením. Takže počúvajte dobre. Pravda je to, čo sa nikdy nemôže zmeniť. Pretože keď to zmením, už to nie je pravda. No pozrite sa, pozriem. Toto je modré, budem tvrdiť. Ale zajtra poviem, to je zelené. Tým, že som to zmenil, buď jedno alebo druhé nie je pravda, nie. Nemôže byť aj zelená, aj modré pravda. Čiže tým, že som to zmenil, evidentne niekde je klamstvo. Keď to má byť modré a má to byť pravda, musí to byť modré aj zajtra, aj pozajtra, aj o 100 rokov, aj o 1000 a celú večnosť. A potom môžem povedať, áno, toto je modré. Čiže pravda sa nesmie zmeniť, pretože keď to zmením, už to nie je pravda. A opak pravdy je klamstvo, čiže keď pravda je to, čo sa nikdy nemení, čo je potom klamstvo? No to, čo sa mení. Keď môžem niečo zmeniť, nie je to pravdivý stav tej veci. To znamená,
Pozrite sa na tento stôl. Je tento stôl pravda? Vieme ho zmeniť alebo nie? No, môže sa rozbiť. Presne, a budú z toho nejaké čriepky, skla. Mm. To znamená, to nie je skutočný stôl, to je ilúzia stola. To je niečo, čo sa na stôl hraje, ale tým, že to vieme zmeniť, nie je to skutočný pravdivý stôl. Keby to bol pravdivý stôl, tak s ním nevieme pohnúť. Celú večnosť bude stolom. Uh-huh. A potom môžeš povedať, áno, toto je stôl. Takhle môžeme ale pokračovať, až sa dostaneme jenom k energii, nebo... Je to táto budova pravda? To taky sa môže... Čiže znova sme v nejakej iluzornej predstave budovy, ktorá sa hraje na budovu, ale nie je pravdivou budovou. V čem nám tyto veci jako pomáhají? Proč to tady je? Oni nám nepomáhají, oni nás metú. Na to, aby sme pochopili, prečo sa nachádzame v klamstvách alebo v ilúzii, musíme ísť na začiatok, prečo vôbec si duša zvolí tento typ zábavy. No to by mňa zajímalo. No. Ako je to fakt paradoxné, pretože predstavte si, že náš skutočný domov je duchovný svet a ten je tvorený z pravdy. Je tvorený láskou, svetlom, teplom, pravdou. A sú to neuveriteľne komfortné stavy, v ktorých sa duchovné bytosti nachádzajú. A napriek tomu duša je ochotná zostúpiť do týchto diskomfortných stavov z nejakého dôvodu. Má nejakú túžbu, ktorá nie je realizovateľná v pravde. Mm-hmm. Napríklad. Predstavte si, že dušička povie Bohu. My sme milované deti Boha. A povie Bohu, Bože, aké by to bolo, keby som nebola? Boh sa poškrabe po hlave. No počkaj, ty si večná, nemôže byť stav, že nebudeš. Večnosť znamená, že neexistuje dátum, kedy ste sa narodili a dátum, kedy zomriete. Jednoducho ste stále vo večnej prítomnosti. Takže vlastne, keď duša vysloví takéto nezmyselnú túžbu a Boh ju miluje a chce jej splniť tú túžbu, tak povie, OK, ja ti to splním, ale nie je to možné v realite. Urobíme to len akože, dobre? Duša, dobre. Ideme si hrať. A tam začína tá hra. Materiálne svety sú tvorené Bohom za účelom hier, kde je potrebný stupeň ilúzie alebo zabudnutia na pôvodnú realitu a na pravdu. Existujú určité zábavy, ktoré nie sú možné v Božom stvorení hrať pri plnom uvedomení. Napríklad na slepú babu, keď sa chceme hrať. Niekto musí byť nevedomý, musí mu zakryť oči, aby tá hra mala nejaký cvenk, nejakú úroveň, alebo aby sme sa zabavili. Keď všetci všetko vidia, hra na slepú babu nemá zmysel. Mm-hmm. Čiže musí byť niekto menej vedomý ako tí ostatní a potom áno, môžeme sa zabaviť. No, typický príklad je napríklad hra šachu. Keby ste vy vedeli všetko, čo robím ja dopredu a ja, tak ten šach nemá zmysel. Mm-hmm. Musím si povedať, kvôli tej hre sa uvedieme do stavu nevedomosti, aby počas hry sme nevedeli, čo robíte vy a ja. A potom tá hra je zábavná. Problém je, že keď sa uvedieme do stavu nevedomosti, ako my potom vieme, že sme boli vedomí? Lebo sme blbí. Potom je veľmi ťažko z tej nevedomosti sa dostať do pôvodného stavu. Tak väčšinou si do tej hry vkladáme nejaké indície, či nejaké anomálie, ktoré sú ako keby proti pravidlám tej hry. My na nich narážame pri hre a tie nás nútia študovať podstatu tej anomálie a tá anomália a štúdium nás vyvedú z tej nevedomosti. Niečo ako pocit déjà vu. Alebo utrpenie klasické. Ja hrajem sa zrazu cukrovka. Wow, fú. Alebo neviem, ja teraz prečo mám cukrovku? No tak idem, najprv sa odovzdám lekárom, tam zistím, že mi nepomôžu. Tak idem študovať ďalej, alternatívna medicína, terapeuti, všakí šamáni, ja neviem čo. A nakoniec zistím, že pokiaľ si sám nepomôžem, tam mi nepomôže nikto. Tak musím ísť do svojho vnútra a študovať, hľadať a tú podstatu zo seba vytlsť. Čiže nakoniec dospejem k tomu, že počkať, veď ja som duša. Veď to, čo tu vidím, je hra. Tá choroba nie je pravda. Ja nemôžem nikdy ochorieť, ja som večná blážená bytosť. Takže začínam zistiať úplne iné skutočnosti. A dospievam vlastne k tomu plnému uvedomeniu, kto som. Čiže nakoniec z tej hernej postavy vystúpim do pozície herca a plne si uvedomím, počkať, tak to je postava, ja som herec a toto len hrajem. Uh-huh. Ale mňa sa to netýka v skutočnosti. Takže celý ten princíp zo vstupu duši do materiálneho sveta povstáva z týchto špeciálnych túžob dušičiek alebo detí Boha, ktoré túžia po niečom, čo je možné v realite. To, kvôli čomu sa tu všetci nachádzame do jedného, je jedna zásadná túžba. A to je, pokiaľ duša povie Bohu, Bože, ja by som si chcela vyskúšať byť Tebou, chcem byť Bohom.
znova Boh povie, o, počkať. Ale to nie je možné, pretože Boh som ja. Ja som absolútna bytosť, ty si dušička, si moja súčasť, ale nemôžeš nikdy byť absolútnou bytosťou. Ty si moja časť. Nemôžeš byť celkom. A tá duša povie, ja by som to tak veľmi chcela skúsiť. Wow. A keď už je teče slzička, tak bolo, no tak dobre. Tak to robíme nejako. No tak zoberie si tú dušička a povie, tak dobre, moje milované dieťa, chceš sa hrať na Boha? Dobre. Pokiaľ sa chceš hrať na mňa, ja tam nesmiem byť, pretože ti budem konkurovať. To znamená, chceš na mňa zabudnúť a chceš sa hrať bezo mňa? Duša povie, no tak možno na chvíľku áno. A Boh povie, dobre. Ale uvedomíš si, že ja som láska a svetlo? To znamená, chceš sa hrať bez lásky a v tme? Duša, počkať. A Boh povie, neboj sa, si večná, čiže môžeš si to pár miliard rokov skúsiť. To je pre teba nič v rámci večnosti. Keď chceš, skús to. Tak dobre, tak dušička povie, dobre. A Boh ešte povie, ale uvedom si ešte jednu vec, keď sa budeš hrať na mňa, budeš mať za všetko zodpovednosť. Ja ti dám slobodnú vôľu, dám ti priestor, dám ti celý vesmír. Ty tam vojdeš, zabudneš na mňa, zabudneš, kto si. Dostaneš falšnú identitu, čiže budeš falošný Boh. Staneš sa centrom svojich jednaní a činov. Čiže nebudem ja centrum, ale ty. A mňa posunieš niekde na nebesia, tam mimo. A budeš si myslieť, že všetko je tu kvôli tebe. Všetky skutky, činnosti v nemi pôjdu k tebe, do tvojho centra. Chceš to? OK, no skúsim to. Dobre. OK. Ale ešte jedna vec. Keď na mňa zabudneš, ja ťa síce neopustím, budem ťa chrániť a udržiavať, ale ty o tom nebudeš vedieť. A budeš si myslieť, že ty si za všetko zodpovedná a budeš musieť všetko ty udržiavať. Všetko, čo vytvoríš, budeš sa o to musieť starať. Keď niečo splodíš, budeš musieť to udržiavať. Keď budeš niečo chcieť niečomu vládnuť, no budeš sa tiež musieť tam dať tú svoju energiu. Čiže stratíš bezstarostnosť. Budeš sa musieť starať, budeš mať starosti. A zodpovednosť. A zodpovednosť. Keď si moje dieťa, o nič sa nestaráš, si bezstarostný, môžeš byť šťastný a hrať sa. Keď chceš žiť Bohom, tá situácia sa ti zmení. Chceš to? Špeho, skúsim to. Bude to adrenalín. Výzva. Výzva. OK, no tak šup do materiálneho sveta. Ej, v tom momente materiálny svet je čo? Materiálny svet je, vyzerá ako kokosový orech, ktorý je vložený do nádherného duchovného sveta, ktorý je samovyžarujúci, lebo tvorený láskou, svetlom a teplom. A to znamená, Boh vytvorí 8 obalov, ktoré zamedzia vstupu duchovného svetla dovnútra a vnútri je tma. A nechá dušičku cez tých 8 obalov vstúpiť dovnútra a ona sa ocitne v tmavom, studenom vesmíre. To musí byť šok. To teda je. Takže my sme svetlo. Tá naša podstata sa nikdy nemení. Dušu si predstavte ako väčšine žiarivú žiarovku. Hej. A keď ju prekryjete nejakou dekou, tak môže sa stať, že zhasla, ale ona tam svieti pod tou dekou. No tá deka je telo materiálne. Hej. Čiže my sa necháme prekryť nejakým skafandrom. A tá naša žiara, to svetlo a to všetko to poznanie, ktoré máme v duchovnom svete, je zrazu prekryté. Hej. Čiže sami nie sme si vedomi, kto sme. Existuje tam veľmi podrobný popis vo vedách, ako dochádza k materializácii duše. Čo sa prejavuje ako prvé, ako zmysly, zmyslové objekty, väzba medzi zmyslovými objektmi, zmyslami a nakoniec zmyslov, inteligencia a falošným egom. To je 8 obalov, ktoré tvoria materiálnu schránku duše, keď vstupí do materiálneho sveta, ale to je na iné povídanie alebo na inú debatu. Takže v podstate dušička vstúpi sem do tohto materiálneho sveta. Ten je vlastne rozdelený na 14 dimenzií. Existuje vyšší svet, stredný a nižší, materiálny svet, teda nie duchovný. A všetko sa to odohráva v tej tmavej guličke. Samozrejme, Boh nás miluje, nenechá nás v úplnej tme, takže dá nám tu slnko, hviezdy a hrajeme sa teda, že nám to tu svieti a všetko. Je to všetko ilúzorné veci. A duša začína vlastne tú hru. Čiže s tým zabudnutím a s tým pocitom, ja som tvorca, ja som ovládateľ, ja som ploditeľ, ja som ničiteľ, začne sa hrať. Samozrejme, tým, že sme vylúčili Boha z hry, v duchovnom svete všetky božské zábavy a zábavy duši riadí energia lásky.
Čiže to je taký samoregulačný princíp. Hej. Tam, kde je láska, nepotrebujete karmu, nepotrebujete tam právnikov, zákony, políciu, nič. Hej. Všetko robíte dobrovoľne, najlepšie ako viete. Nepotrebujete ani kontrolu kvality, aké ISO, neviem čo. Keď ale dáte lásku preč, tak všetky tieto veci potrebujete. Tak zmizí harmonie. Presne tak. Hej. Čiže vlastne láska, lásky plná harmonizačná energia je nahradená neláskavou karmickou energiou. Mhm. Regulačným princípom. Niečo za niečo. Čiže karma funguje len tam, kde dáme preč lásku. Uh-huh. A my vždycky volíme, poviem, dokonca aj v materiálnej hre sa môžem rozhodnúť, budem konať v láske alebo bez lásky. Keď tam dám lásku, karma, nie je tam karmická reakcia. Keď ale to konám, keď konám bez lásky, zištne uh-huh. a očakávam protislužbu alebo reakciu, tak tam karma je. Takže duša sa v skutočnosti učí čo, keď tu vstúpi? No, základný ako keby akcent je daný na to, aby duša pochopila, že hrať sa na Boha je pre ňu absolútne neprirodzené. Mm-hmm. A môže si to skúšať milióny inkarnácií. Môže byť kráľom, faraónom, liečiteľom, ja neviem, či poddaným, chudákom, miliardárom. Ja neviem, prejde si nekonečné množstvo rôznych herných plánov. Ale stále bojuje, ako keby bola Boh. Čiže z egocentrického centra. Všetko sa je vysielané. Pokiaľ jej to docvakne, tej dušičke, že op, počkaj, tu niečo nesedí. Už som bola i tým, aj Spojené štáty som riadila, aj celú planetu, aj celú galaxiu už som raz riadila, celý vesmír, už som tam bola aj Brahma. A nikdy to nebolo ono, niečo tam nesedí. Takže vlastne dojde k tomu, že tá dušička po NNN zrodeniach dospieva potom k tomu uvedomeniu, že ja už nechcem mať starosti. Mm-hmm. Ja chcem byť bezstarostná. Ja chcem byť znova dieťa. Pretože cíti, že to je prirodzené jej postavenie. Hm. A o tom všem vypíšete v této vaší knize. Presne tak. Je to ono. Áno, viete čo, po 30 rokoch štúdia ved, pretože vedy sú ohromne obsiahlé texty, čiže prečítať je potrebné stovky kníh, absolvovať spústu rôznych seminárov. A z každej strany dostávate čiastkové poznanie. A mne osobne počas celého toho štúdia ved a tým kontaktom s vedami chýbal jeden komplexný vhľad. Mm-hmm. Hej. Prečo sa to deje? Aký to má zmysel? Prečo vôbec existujeme my ako duše? Na čo je to dobré Bohu? Pretože Boh je absolútna bytosť, absolútne blažená, absolútne spokojná. Prečo by Boh mal niečo v takom stave vôbec niečo robiť alebo konať? Je to boli základné otázky. Definovať si Boha, definovať nás. A potom tie základné pojmy. Všetci tu konáme určité veci, pretože chceme mať lásku, radosť, šťastie. Hľadáme tieto veci. A väčšinou to nenájdeme. V materiálnom svete sa to nájsť nedá, samozrejme. A sú to veci, na ktoré si pamätáme z duchovného sveta. Materiálny svet je zrkadlový odraz duchovného sveta. Čiže to, čo tu vidíme, nie je pravda, je to zrkadlenie, je to odraz. Mm-hmm. Vo vedskej mytológii sa popisuje duchovný svet ako nedozierna oblasť naplnená nespočetným množstvom duchovných planetárnych systémov, kde žijú väčšine oslobodené duchovné bytosti. A keď si to predstavíte teoreticky ako gulu nejakú, ktorá sa rozpína do nekonečna, tak na jej okraji je taká špeciálna substancia, ktorá sa podobá na vodu a všetko, čo je vnútri, sa zrkadlí na tom obale. Mm-hmm. A ten obal sa volá oceán príčin. A duchovné svety, materiálne svety sú v podstate v tom oceáne príčin. Čiže tie zrkadlové odrazy duchovného sveta. Keď to duša vidí z duchovného sveta, zdá sa jej to zaujímavé, lebo všetko, čo tam vidí, je hore nohami. Realita je iná. Presne naopak, hej. To, čo je v duchovnom svete hore, v odraze je dole. To, čo je dole, je tam naopak hore. Toto si predstavte ako príklad. Keď tu mám zrkadlo, ktoré je studené, hej, tu zapálim oheň alebo sviečku a začne sa mi zrkadliť oheň v studenom zrkadle, duša, ktorá verí tomu, že to je skutočný oheň, má pocit, to musí byť teplé. Prídete k zrkadlu, dotknete sa a ste frustrovaná, lebo je to studené. Zrazu ste sklamaná z toho, že to, čo ste očakávali, tam nie je. To znamená v materiálnom svete, Ježiš, to je láska. Dotknete sa, to nie je láska. Priateľstvo, to nie je priateľstvo. Šťastie, to nie je šťastie. My to tam vidíme, ale nie sme schopní sa k tomu dostať, lebo to nie je pravdivá vec, ale odrazená vec.
Preto všetci hľadáme, hľadáme a nevieme to nájsť. Že sa pohybujeme v zrkadlovom paláci. Všade svetlo sa nám zrkadlí. A jak sa z nej môžem vysvobodiť? No, prvá podmienka je, aby ste vôbec vedeli, že ste v takom paláci. Čiže aby ste chápali, že ste v zrkadlení, že nie ste v reálnom svete. Hrajete sa vlastne s iluzornými, odrazenými subjektami a objektami. Pokiaľ toto viete, potom existujú spôsoby, ako vlastne odhaliť to klamstvo. Všeobecne ilúzia vzniká dvoma spôsobmi. Hej? Zrkadlením a prekrytím. Čiže si predstavte, že tu dám zrkadlo, ja sa postavím tu a ja sa tam budem zrkadliť. Vy sa na mňa budete odtiaľto pozerať a uvidíte dvoch Petrov Dorička. Doričko, hej, to budeme. A vy nebudete chápať, kto je pravý, pretože tie zrkadlenia budú dokonalé. A keď chcem zvýšiť vašu ilúziu, prekryjem seba ako originál a nechám vám pozerať len na ten odraz a vy budete 100% presvedčená, že to je reálny Peter Doričko. Pretože nebudete mať možnosť to porovnať s realitou. Čiže prvý krok bol odzrkadlenie a druhý krok prekrytie originálu. Tak je tvorený materiálny svet. Najprv sa na to Boh nechá odzrkadliť a potom nechá dušu vstúpiť za tzv. Mahatatvu, to je mrak na duchovnom nebi, za ktorý, keď duša vojde, má prekrytý výhľad na originál a vidí len odraz a povie, wow, to je realita. Čiže verí tomu odrazu, že má zamedzené vidieť originál. A je presvedčená, to je pravda. A tam začne celý ten kolotoč. A takto sme tu zacyklení už niekoľko. Presne tak, no. Lebo veríme klamstvu, viete. Mm-hmm. Takže hľadať pravdu uvnitř sebe? Áno. Prečo uvnitř sebe? Pretože venku ji nenajdu. Áno. A myslíte, že vnútri máte pravdu? Ja v to doufám. No tak okej. Keď sa na ňa pozriete, vidíte pravdu? Podľa definície pravdy. No, vlastne. Pravda je to, čo sa nikdy nemení. A duše sa mení? Nebo? To, čo vidíte. Vy vidíte moju dušu? Nie, vy vidíte telo. Ja sa pýtam, to, čo vidíte, je pravda? To sa mení, takže není. Takže to je čistá ilúzia. Čiže vy sa pozeráte na klamstvo. Ale přece nemáme jenom oči, máme i jiné smysly. Ale zmysly sú súčasť materiálneho tela. Tie, keď telo zmizne, aj zmysly zmiznú. Zajímavý. No je? Hodne. Hodne. OK, takže to, čo vidíte, nie je pravda. A máte pravdu, pretože keď vám ukážem fotky, keď som mal 5 rokov, 30, teraz mám 57, ja sa vôbec na seba nepodobám. A budem sa meniť, budem stárnuť, hej? Čiže stále to, čo vidíte, sa bude meniť. Čiže to je čisté klamstvo, podľa definície pravdy. Ale je niečo na mne pravdivé, alebo som komplet celé klamstvo? No niečo určite je pravdivé. Niečo určite. A co to je? No, ta duše. Ta duše. Ale ta se přece taky vyvíjí. OK. Nie. Duše je večná, nemenná, pravdivá bytost. Ju neviete zmeniť. Takže ona sa tam nevyvíja. Nechodí učit nějaký další. Ne, duša je, má plné poznanie, pretože je súčasť Boha. Má kvalitu Boha. Ona, čo tu robí, je, len sa snaží rozpamätať sa na to pôvodný stav, pretože ona je len prekrytá. To ako keby ste všetko, bola by ste Einstein, zaspali by ste a snívalo by sa vám, že ste úplný analfabet. Mm-hmm. Ale to nie je pravda, to sa len sníva. Keď sa zobudíte, zistíte, že všetko viete. Mm-hmm. A nemusíte sa učiť, lebo už to viete. To je, my sa vlastne jenom rozpomínáme. Presne tak. To je ono. Zajímavé. Takže doporučujeme vaše knihu. Jasné. Tak v tejto knižočke je fakt popísané celé to dobrodružstvo duše. To znamená, dobrodružstvo znamená v tom, že dušička z úplne dokonalých podmienok je ochotná vstúpiť do nejakých diskonformných podmienok materiálnej hry, kde platia úplne iné pravidlá ako v duchovnej hre. A v tejto knihe je popísaný dôvod, prečo duša zostupuje, čo ju k tomu vedie. Následne, keď už zostúpi a zmaterializuje sa, teda príjme tie materiálne obaly, čo tu má, ako to má robiť, aby čo najkomfortnejšie prežila ten inkarnačný proces a tú sansáru, to znovuzrodenie a to rozpamätávanie, ten proces, aby nebolo spojený s nejakým, aj keď len iluzorným utrpením, pretože duša trpieť nemôže nikdy. Môže trpieť len váš software, hej, toho tela, ale duša nikdy netrpí, ona je večne blažená. A ten stav sa nedá zmeniť, lebo je pravdivý. A potom, pokiaľ sa tu motá určitú dobu, čo je milióny životov alebo miliardu životov,
Keď ju to prestane baviť, ako to má urobiť, aby sa znova vrátila domov? Ako sa vymaniť z tej sansári? Čiže tu sú podrobné popisy celého toho zostupu fungovania v materiálnom svete, ako pracovať s karmickými zákonmi, karmou a následne s kvalitami hmotnej prírody, čiže dobrom vášňou, nevedomosťou a s transcendentálnou kvalitou, ktorá je oslobodzujúca. Jak nám tady může pomoct vaše schopnost v architektuře? Jak moc na nás působí naše okolí v tom, v čem žijeme? I když je to iluze, i když to není pravda, ano. Tak jak moc to na nás působí? Působí to na nás tak moc, pokud tomu veríme. Uh-huh. Pokud si myslíme, že je to pravda. Materiálna príroda, to si predstavte kasíno, do ktorého vstúpite a chcete sa tam hrať. Keď vstúpite do kasína, musíte prijať zákony kasína, ktoré sú iné ako vonku. Ste tam viac obmedzená, hej? Nemôžete robiť, čo chcete. Ale vy dobrovoľne príjmete toto obmedzenie, lebo chcete sa tam zabaviť s nejakými automatmi alebo s niečím. Ale keď vystúpite z kasína von, zákony kasína pre vás neplatia. Ani všetko, čo sa v kasíne odohralo. Uh-huh. Jednoducho, vy s tým nemáte nič spoločné. To kasíno je materiálny svet. Čiže tá miera pôsobenia karmy a všetkých tých vplyvov z materiálnej hry na vás je dovtedy účinná, pokiaľ vy tomu veríte a ste s tým stotožnená. Pokiaľ od toho odstúpite, prestane to pre vás platiť. To je niečo ako, keď sadnete do auta, chcete ísť do Brna. Nie? Čiže ako náhle vstúpim do auta, začnú platiť pre mňa dopravné predpisy. Uh-huh. Ja ich nemusím dodržiavať, ale moja cesta skončí na prvej križovatke, keď mám prednosť. To znamená, rozbijem auto seba aj nejakému ďalšiemu hráčovi, ktorý ide v inom aute. A zároveň, čiže je praktické dodržiavať potom dopravné predpisy toho stroja, ktorý vlastne používam. A zároveň si musím uvedomiť, že nie som ten stroj. Prečo? No, keď si poviem, že som toto auto, tak budem, vyleštím auto, dám mu benzín, dám mu vodu, ale ja zabudnem jesť. Čiže budem chradnúť vo vyleštenom aute, čiže nebudem spokojný. A zároveň, keď mi tá cesta nesedí, alebo ma obťažujú tie zákony, tie dopravné, tak kedykoľvek môžem zastaviť, vystúpiť, urobiť 50 krokov mimo silnici a dopravné predpisy pre mňa neplatia. Nie som účastníkom tej dopravnej situácie. A to je na rozhodnutí toho šoféra. Mm-hmm. Toho hráča v tom aute. A to je duša. Takže duša dobrovoľne, buď sa podriadí tej hre a potom prežíva, ako keby to bola realita. Čiže pre tie vnemy od tela a všetky tie veci. Čiže telo je hovorí, ty stárneš, ty zomieraš. A duša, ja stárnem a zomieram. A pritom je večne mladá, nemôže nikdy zomrieť. Ale tým, že nasleduje tieto veci telesné, tak jednoducho uverí tomu, že sa to deje s ňou. Uh-huh. A viete, čo sa stane v sekunde smrti, keď duša prežije ten moment, keď chvíľku akože nie je, že sa ocitne na pár sekúnd v tme, keď opúšťa schránku. Ona vystúpi z tela a povie, wow, to bol zážitok, ja som chvíľu nebola. To bol adrenalín. To je pre ňu ako adrenalinový šport. No. Je sa nemôže nikdy nič stať. A tak když sa teďka vezmeme z té roviny tady našeho vědomého bytí, ne jako z roviny duše, jasne. Ale tady jako pro nás nějaké praktické rady, nebo jak se to tady zpříjemnit? Praktická rada je nenaletět té hre. Protože akokoľvek ju buďte ladiť, máme na to samozrejme vastu, šastru, astrologii, ajurvedu. To sú vlastne nástroje v materiálnej hre, ako ju môžeme vyladiť, mm-hmm. ale stále sme v ilúzii. Stále sme v klaustve. Čiže to také generálne vyriešenie toho problému je byť si vedomý toho, kto som. Mm-hmm. Hej. Keď sa vás opýtam, čo si myslíte, máte dušu? Jestli ja mám duši? Mm-hmm. Áno, máte dušu? Nebo sem duša? Nebo... to je ono. Ale si všimte, väčšina bytostí na tejto planete tvrdí, ja mám dušu. A to je čistý prúser, hej, pretože to je ilúzia. My nie sme ľudia, ktorí majú dušu. My sme duše, ktoré sa hrajú na ľudí. A to je obrovský rozdiel. Cítite tam trošku ten rozdiel? To je, že sa nieco deje, ono to docvaká. Okej. Okay. Totiž to, keď budem seba považať za Petra Dorička a mám nejaký duchovný prívesok, tú dušu, hej, kvôli ktorej musím chodiť do kostola alebo chodiť nejaké sansangy alebo niečo, tak som v ilúzii, že som niekto iný ako som a tu mám niečo, čo ani neviem, o čo ide, hej, veľmi. Čiže som presvedčený, že toto, čo vidím v zrkadle, som ja, ale ja to v skutočnosti nie som, hej. Tá komičnosť toho, keď niekto povie, mám dušu, je ako, predstavte si, že herec si oblečie napríklad kostým Rómea
A počas hry Romeo povie, mám herca. To je absurdné. Keď postava ľudská povie, mám dušu. Čiže duša je ten herec, ktorý sa hrá na tú postavu. A keď duša, keď začne herec tvrdí, mám dušu, teda tá postava začne tvrdiť, že mám herca, tak je to absurdné. A poradíte nám něco z té architektury? Určitě. Samozřejmě. Prakticky u nás doma, co jsou třeba nejčastější chyby, čeho se dopouštíme? Tak zase vástu je o tom, že abyste pochopili vástu princip. Samozřejmě materiálna hra, ten priestor, v ktorom sa to celé odohráva, sú tam rôzne energie. Existuje základná pranická vlna, ktorá podľa vedeckej mytológie tryská z pupku Garbhodakašej Višnu a v tej ohromnej pranickej vlne sa kreuje 14 planetárnych systémov. Hej. Nižší, stredný a vyšší svet. Nižší svet tvoria démonské planetárne systémy, stredné sú vlastne pozemského typu a nad nami sú jemnohmotné systémy, kde prevláda kvalita dobra. Čiže sú to väčšinou anielské sféry, alebo sféry polobohov, alebo špičkových joginov. Najvyššou planetou je planeta pána Brahmu, čiže stvoriteľa alebo dizajnera materiálneho sveta, ktorý je splnomocnený Bohom, aby dodizajnoval materiálny svet. Je to takisto duša, ktorá sa hraje na Brahmu. Čiže on je tiež na falošnom egu. On si myslí, ja som tvorca. Ale je to len ilúzia, je to hra. Takže vlastne v tej hre sú pravidlá, samozrejme. Existuje jeden základný zákon akcia a reakcia, ktorý sa prelína celým stvorením. Neexistujú iné zákony. Je to jeden zákon, ktorý sa permutuje v biologickej sfére, fyzikálnej, chemickej, ekonomickej, vzťahovej, emocionálnej. A je to stále ten istý zákon. Čiže akcia, reakcia. Hej? Keď urobím toto, tak akcia je sila, pohyb knihy je reakcia. To je fyzikálny prejav zákonu akcie a reakcie. Na chemickej úrovni zoberiem molekulu vodíka, kyslíka, reakcia je vznik vody. Alebo ja sa na vás usmejem, reakcia je úsmev, vidíte. Čiže vlastne funguje to všade, na všetkých úrovniach. A samozrejme, vastu pracuje s podobnými zákonmi. To znamená, keď začnem vytvárať akcie, ktoré sú proti zákonu materiálneho univerza, dostávam reakcie. Reakcia prichádza vo forme diskomfortu. Hej. Keď sa zosilí diskomfort, cítime bolesť, choroba, emocionálny alebo nejaký psychický problém. Čiže vlastne vie sa to prejaviť na rôznych úrovniach nášho ja materiálneho. Takže vastu v podstate je doslovný preklad priestor, to je sanskritský pojem vastu šástra, znamená veda o priestore. A je to najstaršia veda o tom, ako môžem v existujúcom priestore vytvoriť nejaký malý priestor alebo nejaký doplnok, ktorý je v absolútnom súlade s celkom. Čiže aby energeticky a frekvenčne zapadol do toho celku. Pokiaľ čokoľvek vytvoríte podľa princípu vastu, ten vesmír to príjme ako svoju prirodzenú vec. Keď to urobíte ale proti zákonom vastu, to znamená buď v nevedomosti alebo na schvál, pre vesmír to znamená ako nejaký nádor zhubný, čiže sa snaží zbaviť toho. Čiže tá stavba nebude fungovať. Veľmi rýchle sa zdeštruje, budete potrebať ohromnú údržbu, aby ste ju udržali pri živote. A nehovoriac o tom, že pôsobí deštrukčne na obyvateľov, pretože sú tam úplne iné frekvencie, pretože my sme napojení ako bytosti frekvenčne na vesmír. Čiže keď súzvučíme s ním, tak sme harmonickí a zdraví. Pokiaľ sa dostaneme do disharmonických priestorov, tak keď ste sa ocitla v koncertnej sále, kde hraje nenaladený orchester. Čiže budete utekať preč, nebude vám to robiť dobre. Čiže bude to pre vás disharmonické. Takže samozrejme, vastu, tam je aj aforizmus v Stapatia vede, pretože vastu je súčasťou vedského poznania, je súčasťou Atharva vedy, existujú 4 vedy, jedna z nich Atharvada. Sú tam texty tzv. Stapatia veda a tam je niekoľko textov. Sú tam chrámové komplexy, obchodné a obytné budovy a podobné veci. A vastu sa zaberá veľmi podrobne každou tou oblasťou, ako je potrebné navrhnúť to, hento alebo tamto. Na to, aby sme sa zosúladili s univerzom na planete Zem napríklad, musíme brať do úvahy energiu planety Zem, potom to je tzv. Jiva, magnetizmus Zeme, na nej sú inak závislé ženské bytosti. Oni sú tvorené touto magnetickou, takou pokojnou, takou pasívnejšou energiou. A potom je prána, ktorá prichádza z východu a
A to je vlastne infraenergia, mužský princíp, taký nepokojný, stále sa to mení, taký rozruch to stále vytvára. A plus ešte do každej energetického útvaru, ktoré tvoríme na planete Zem, vstupuje vertikálna energia, ktorá pochádza z Brahma Loki. Čiže to je vertikálna energia, ktorá potom sa člení buď na pozemku alebo v dome na dva smery. Na severovýchod tam vstupa späť na Satyaloku a ten juhozápadný smer sa spája s centrom Zeme. Čiže tá budova je ako keby prišpendlená k tej planetke a je vyživovaná tou vesmírnou energiou. Takže vlastne vo vánstu existuje 12 základných zákonov, podľa ktorých je dobre o nich vedieť, o tých zákonoch, a vlastne tvoriť podľa nich. Ešte vám dám jeden príklad na pochopenie. Čo znamená priečiť sa zákonom a byť v súlade? Predstavte si plochý kameň, ktorý postavím do rieky. Mám dva možnosti. Buď ho postavím kolmo na tok rieky, čiže rieka je tok energie. Keď ho postavím tak, tá energia, tým, že priečím sa, alebo zastavím, bude ten kameň mať tendenciu prevrátiť a nakoniec ho vyhodí preč. Keď ho ale postavím tak, tak ho bude obtiekať, čiže zosúladím to s tokom rieky, a on zostane tam aj milióny rokov nepohnutý. Je to ten istý kameň. Hej? Otázka je, či ho postavím tak, alebo tak. Či v súlade s tokom energie, alebo proti toku energie. Vás tu nás učí, ako to máme urobiť, aby sme boli v súlade s tokom energie. Dobre? Takže, Vastu pracuje s troma oborami. Poprvé energetika, stavby, potom proporcie, mierky a informatika. Energetika znamená, že vnímame, že na našu planetu prichádzajú tri typy energií, a to je východná prána, magnetizmus, čiže zo severu na juh, a potom tá centrálna energia z Brahma Loki. A snažíme sa tam príbytok, alebo ten pozemok, alebo čokoľvek tvoríme, natočiť tak, aby sme dostali maximum tej pozitívnej životodárnej energie a aby nám neutekala rýchle preč. Čiže tak, ako ste roztvorili náruč, prijali ju a držali. To znamená, vo vás tu základným princípom je nechať energiu natiesť a udržať ju čo najdlhšie v príbytku alebo na pozemku. To znamená, severné a východné strany, či už domu alebo pozemku, majú byť čisté. Majú tam byť trávnaté plochy, nádherné kvetinové záhony, žiadne pichlavé rastliny, žiadne kamene, nič ťažké, žiadne kamenné múry. Ale na juhozápade, tam sa vyžaduje mať vysoké až dvojmetrové múry, vysoké stromy, ťažké kamenné záhrady. A väčšinou sa tam situuje aj samotný dom. To znamená, necháme natiesť a udržíme. Čiže jednoduchý princíp, ako vietor si to predstavte. A na základe tohto jednoduchého princípu sa tvorí následne ten priestor. Čiže otvárajú sa severné a východné strany, víta sa tá energia a južné a západné strany sa väčšinou uzatvárajú. Dávajú sa tam menšie okna alebo úplne bez okien. A zadržiava sa to, v podstate tá energia aj na pozemku. Vás tu pracuje ešte s vodou, ako s energiou. Voda pôsobí vo vás tu ako šošovka. To znamená, keď ju dám na pozitívnu stranu, stisí znásobní mi pozitívne energie. Keď ju dám ale na negatívnu stranu, tak mi vytvorí väčší mínus. Tak, presne tak. To je ako šošovka v podstate. Takže, pokiaľ si dám bazén na juhozápad od domu, tak mi znásobí mínusovú energiu. Čož väčšina ľudí to tak robí. Pokiaľ si to dám na severovýchod, alebo na východ, alebo sever, znásobí mi pranické, alebo tie magnetické energie. Čiže budem profitovať z toho. To znamená studne, vodné plochy, jazierka, na to treba dávať veľký pozor. Tam robia bytosti v našich podmienkach veľa chýb. Ako preferujú juhozápadné svahy. Preferujú juhozápadné terasy. Robia to kvôli slnku, takzvanému teplu. Ale pozor, slnečná infraenergia a pránická energia sú úplne iné typy energií. Teplo si vieme vyrobiť, ale pránu si vyrobiť nevieme. To je ten rozdiel. Čiže otvárať sa kvôli teplu je v podstate fatálna vec. Pretože ten juh a západ je pre nás smerom, kde nám energia oteká. A vlastne strácame životodárnu energiu. Tak tam na to si treba dať trošku pozor. Veľa ľudí sa pýta, no počkať, ale vás tu, to je India, tam sú úplne iné klimatické podmienky a my tu na severe, chudáci bez slnka, bez tepla, my to musíme robiť inak. Nie. Či sme na severnej pologuli, rovníku alebo južnej, stále prána prichádza z východu a stále jiva
prichádza zo severu. A to je jedno, či ste v Indii, na Slovensku, v Čechách alebo niekde inde. Čiže to nerozhoduje. Tu nejde o slnko, tu nejde o teplo. Ide o pránu. Čiže to je veľmi dôležité si uvedomiť. Keby som mal nejakým spôsobom sa sústrediť teda na tú vastu, ako najlepšie, alebo ako také tie zásadné princípy, aby teda ľudia sa vyli tým najvážnejším problémom alebo nejakým nebezpečným defektom v dome alebo v príbytku, tak veľký pozor na severovýchod. Pretože na severovýchode je súčet vektorový energii pránickej a tej energie jivy. Čiže tam je vektorový plus 2. Čiže najsilnejší tok energie prichádza zo severovýchodu. Z východu prichádza plus 1, zo severu plus 1. Súčet vektorov je na severovýchode plus 2. Veľa ľudí alebo bytostí v našich podmienkach si dáva na severovýchod kôlne, dielne, záchody. Skrátka túto stranu považujú za takú menej hodnotnú. Nie? Čo je problém. V tých vyspelejších kultúrach severovýchod bol vždycky otvorený. Bol venovaný väčšinou meditácii, ľudia si tam ukladali oltáre, meditovali tam, učili, mali tam študovne alebo obývacie izby. Čiže veľké otvorené priestory s veľkými zasklenými stenami. Tam je na severovýchode prúdi veľmi silná spirituálna a duchovná energia. Takže keď chcete meditovať, alebo máte nejaké božstvo, ktoré chcete uctievať, tak je dobré ho umiestniť práve na severovýchod. Tam to má najväčšiu silu. Na juhovýchode napríklad dominuje energia ohňa Agni. Čiže tam je to spojené napríklad so všetkým, čomu potrebujete oheň v dome. Čiže varenie, kotolne, nejaké prístrežky s nejakým opekaním a tak ďalej. Problém je, keď dáte na juhovýchod napríklad vodu, čiže kúpeľňu, tak tam môže nastať konflikt, že vám bude likvidovať oheň a vy ako obyvateľ budete mať problém so všetkými orgánmi, ktoré sú naviazené na ohnivú energiu. Čiže oči, pečeň, žlčník a žalúdok. Čiže to je problém. Do pár rokov sa to začne prejavovať. Samozrejme, každý z tých smerov, južný, juhozápadný, západný, súvisí s určitým orgánom, s určitou emóciou, s určitým vzťahom, s určitou energiou a s určitým živlom. Takže pokiaľ poznáme tieto princípy, ukladáme tie dispozície tak, aby každá funkcia v dome bola v súlade s tým tokom energií, a aby sme neoslabovali energie tam, kde nemusíme. A naopak posilili ich, aby nedochádzalo potom fatálnym následkom ako vzťahovom, alebo zdravotnom, alebo a tak ďalej. Čiže jeden z najväčších defektov je mať záchod na severovýchode domu. To je vo vás tu 100 vykričníkov. Že pozor na záchod, alebo akúkoľvek špinavú vec na severovýchode. Veľký pozor. Ďalším veľký pozor si dávajte na smer hlavy pri spaní. Čiže keď spíte, vaša hlava by nemala nikdy smerovať na sever. Nie? Ani na západ. Ideálny smer je východ alebo juh. Východ je spojený so spiritualitou a s duchovným rastom. Južný smer hlavy je spojený so zdravím a so zdravým vývojom. Čiže hlavne deti, chorí ľudia. Napríklad v nemocniciach by mali všetci ľudia mať hlavy na juh. Bohužiaľ, napríklad v prešovskej onkológii majú všetci hlavy na sever, chudáci. Alebo väčšina teda, čiže je tam... Naše hlava by měla směrovat na jih. Za náma by měl být jih. Chápu to správne. A nohy k severu. Jo. Ono je to spojené s tým, že zo severu a z východu prichádza energetický vietor, keď to tak môžem povedať. Predpokladá sa, že spíte na chrbte, pretože to je nemalo by sa spať na bruchu ani na boku. Čiže ako skutočne zdravý spánok prebieha vtedy, keď spíte na chrbte. A v našej hlave máme mozog, ktorý je rozdelený na dve hemisféry, pravú a ľavú. Pravá má na starosti ľavú stranu tela a zodpovedá emóciám a duchovnú. Ľava zase kontroluje racio a materiálne veci. A teraz si predstavte, keď si ľahnete na chrbát smerom hlavou na východ, tak z pravej strany dostávate veľmi silnú magnetickú energiu a je posilovaná pravá hemisféra, čiže vo vás sa začne prebudzať duchovno. Začne sa energeticky podporať váš duchovný vývoj tým, že dotujete energeticky pravú hemisféru. Keď si ľahnete na západ,
budete dostávať výživu do ľavej hemisféry, čiže vstupne materializmus vo vás. Čiže stanete sa veľmi materiálno, čiže budete doslova ako materiálny dravec. Čiže pripútate sa k hmote veľmi, čo nie je veľmi priaznivé. Keď si ľahnete na juh, obidve hemisféry máte rovnomerne vyživované, hej, tým tokom, aj zprava, aj zpredu. A dochádza k harmonizácii celého tela. Hej. Podporuje sa vývoj, ozdravovanie, hojenie, skrátka všetko. Ale keď si dáte hlavu na sever, dochádza k presnému opaku. Hej. Pretože predstavte si, že človek má na hlave sever, na nohách juh, a keď dáte sever k severu, tak to tam sa odpudzuje. Je to ako magnet. Hej. Keď to dáte, ale naopak krásne to bude plynúť. To znamená, keď si dáte hlavu na sever, dojde tam problém s krvným systémom, lymfatickým systémom, energetické dráhy sa začnú blokovať a do pár rokov začnú vážne zdravotné problémy. Čiže na to treba veľký pozor dávať. Samozrejme, u vás to sa dbá aj na geozóny. To znamená veľký pozor na to, aby ste nespali na akejkoľvek geozóne. Či nejaký tektonický zlom, spodná voda a podobné veci. Hej. Čiže doporučujem Soma Vedic minimálne od pána Rybianského. Týmto ho pozdravujem. Robí úžasnú prácu pre ľudí. Poznám jeho prístroje, pracujem s nimi a šetrí mi neuveriteľne veľa času ako architektovi, pretože nemusím sa zaoberať tým pádom geopatogénnymi zónami. Poviem, tu je Soma Vedic, máte to vybavené. Hej. Čiže viem, že v tom priestore je čisto. Ja nemusím sa tým viac zaoberať. Čiže už ladím ten dom len z hľadiska planét, z hľadiska tokov energie a tak ďalej. Takže vlastne toto sú tie najzákladnejšie princípy. Pozor na ohnivé energie, tie sú stále na juhovýchode. To znamená ešte, aby diváci presne vedeli, o čo ide. Sever, severovýchod a východ je spojený s vodným živlom. Čiže tam môžu mať akékoľvek vodné plochy, jazierka, studne, bazény, potoky, jazera, ja neviem, čokoľvek. A zároveň môžu tam byť umiestnené vodné funkcie, čo sa týka domu. Čiže kúpeľne, nejaké, ja neviem, vodné, nejaké výrivky alebo niečo také. Juhovýchod je spojený s ohňom. Čiže tam by mali byť veci spojené s prevádzkou, kde je potrebný oheň a teplo. Čiže kotolne, kuchyne, všaké barbecue, stanovištia. Na juhozápade zase máme veľmi ťažké zemité energie. Tak ako severovýchod je povznášajúci, duchovný juhozápad zase je uzemňujúci. Čiže tam sa veľmi dobre spí. Keď prídete do juhozápadného sektoru vášho domu, okamžite dochádza k takému utlmeniu. Čiže spálne rodičov, spálne dospelých ľudí by mali byť na juhozápade. A na západe a severovýchode ideálne na miesto pre detské izby. Hej, tam sa detičkám najlepšie darí, hej. Tam je to také pohľblivé, živé, hej. Čiže ten vývoj, hej, taká tá životodárna energia, veľmi pohyblivá, kreatívna a rozvíjajúca. A sever je spojený s financiami, na to pozor. To znamená, že keď máte nejaké vzácnosti, šperky, cenné papiere, nejakú hotovosť alebo vkladné knižky, a máte doma trezor, vždycky by mal byť v severnom segmente domu tak, aby sa trezor otváral smerom na sever. Uh-huh. Čiže keď máte miestnosť na severe, ten trezor by mal byť opretý o južnú stranu tej miestnosti a dvierka by sa mali otvárať tak, aby zo severu a z východu vstupovala energia. Čiže nie proti východu. Smer, aby sever. A takto, čiže nie tak, ale tak, keď je tu východ a sever. Aby sa tam přilívala energie. A neblokoval sa tými dvierkami, hej? Toto je neuveriteľne dôležitá vec, pretože keď si dáte trezor na juh alebo juhovýchod, tak peniaze sa vám budú páliť. Keď ich dáte na severozápad, tie vám budú utekať ako von oknom. To ako keby vietor ich stále vyfúčal. Teda ako je problém. Tie peniaze síce zarobíte, ale veľmi rýchle utečú od vás preč. Na severozápad je dobre dať návštevnú miestnosť. Keď nechcete, aby návšteva dlho bola u vás doma. Oni prídu a rýchle odídu. Ako, hej. A kam s toaletou? Toalety sú ideálne na severo-severozápade, alebo na západe a severozápade. V týchto oblastiach je to najideálnejšie. Toaleta má ešte jednu špeciálnu zásadu. Nikdy nesmiete sedieť chrbtom, keď sedíte na WC, chrbtom k východu a k severu. Na to veľký pozor. Kde to všechno poskládať dohromady? No to je tam moja ten úkol môj, aby som to všetko zladil. To znamená, keď sedíte na vecku, ideálne je pozerať na sever a správa mať východ.
Je vtedy to ideálne. A zároveň umývadlo so zrkadlom v kúpeľni by malo byť vždycky na severnej a východnej strane. Nikdy, nikdy nie na južnej a západnej. Hej, to je veľký pozor na to. Rozumiete? To znamená, že keď mám umývadlo, toto je východ, tak dám tam zrkadlo a umývadlo. Keď toto je sever aj tu, ale nikdy nie tu na západ a na juh. Hej, pretože môže to mať pre mňa fatálne následky potom. Ako, hej. Ďalšia vec, hodiny. Hej. Hodiny taktiež nikdy nesmú byť na západnej a južnej strane. Hej. Hodiny sú spojené s tokom času. Hej. Čiže vždycky severná, východná strana. Hej. Keď chcem mať hodiny niekde umiestnené. Akékoľvek zrkadla, stále na východnú, severnú stranu, na južnú a západnú stranu nepatrí zrkadlo. Dobre. To vástu sa dá uplatniť nielen ako v rámci celku, ako domu, či rozhodiť si funkcie v dome. Inak, ako keď chcete rozpoznať vástu dom je väčšinou dom, ktorý má centrálnu voľnú halu a tie funkcie sú rozložené okolo tej haly. Ten stred domu sa vždycky venuje pánu Brahmovi. Volá sa to Brahmastán. Mm. Ten priestor. Čiže je to taká frajerina v tých domoch, že tam nemáte nič, len halu. Na nič vám to neslúži. A venujete to Bohu. Ako, hej. Takže tam sú najsilnejšie energie. Presne tak. A hore musíte mať svetlík, pretože odtiaľ tá energia z Brahmaloky vstupuje do vášho príbytku, do centra domu. Hej. Vtedy to funguje bezvadne. Ideálny vstup hlavný do domu je zo severu a z východu. Veľký pozor na vstupy z juhu a zo západu. Že tam nebudete môcť očakávať, že budete bohatá veľmi alebo veľmi zdravá potom. Že tie energie idú proti potom vám, hej. Pokiaľ máte vstup z východu, zo severu, väčšinou je to spojené so šťastím, zdravím a s bohatstvom. Hej. Južné a západné vstupy práve opak, hej. Je straty, hej. Strata zdravia, strata peňazí a tak ďalej. Takisto voda na juhu a západe spôsobuje podobné efekty, hej. Čiže znova veľký pozor na vodu, keď ju niekde chcú ľudia umiestniť. Je veľmi veľa tých princípov. Samozrejme, toto sú základné energetické vplyvy. Keď ideme ďalej, že poviem si proporcie. Čiže vastu domy sú špeciálne v tom, že sú ladené ako orchester. To znamená, že prvotný prepočet obvodu domu sa robí podľa tzv. Jony čísla. To je špeciálny vzorec, ktorý nám zabezpečí to, že obvod nášho domu sa zosúladí s proporciou a mierkou vesmíru. Čiže všetko, čo je vytvorené vo vesmíre, je v nejakých rytmických krokoch. Čiže subatomárna časť, krát 8, krát 8, krát 8, až dospejeme k palcu, k lakťu, k ramenu a neviem, výške človeka. A všetko sa to cyklicky, násobne, stále proporčne, ako násoby v harmonických proporciách. Takže existuje jony číslo, ktoré určuje rozmer obvodu domu. Čiže keď niekto povie, ja chcem dom zhruba 15x15 metrov, ja tých 15x15 metrov zadám do toho vzorca, prepočítam to a jony číslo mi vyjde 15,23. Bavíme sa o osi, o ťažisku stien. Čiže keď máme obvod a potrebujeme vnútri urobiť ďalšie priečky alebo nejak členiť ten priestor, všetky následné dĺžky, výšky a šírky priestorov sa počítajú ako harmonické proporcie k tomu obvodu. Čiže keď povieme, že obvod je tón C v hudbe, tak pracujeme s kvartou, kvintou, oktávou, čiže 2 ku 3, 3 ku 4, 1 ku 2. Mm. Aby vždycky každý rozmer v tom domčeku bol v súzvuku s tým obvodom. Harmonicky a nedisharmonicky. Presne tak. Mm. A vtedy to funguje neuveriteľne. To jony číslo mi zabezpečí to, že ten dom vibruje vo frekvenciách, ktorou vibruje moje telo. Čiže som v harmonickej frekvencii. To následné členenie mi zabezpečí, že žiadna z miestností nepôjde proti mne. Stále to bude v súzvuku. Čiže ten dom je naladený ako kvalitne naladený orchester. Čiže vôjdete do nádherne vyladeného priestoru. Väčšinou živé bytosti, ktoré prídu do takých priestorov, oni nechápu prečo, ale povie, wow, tu sa cítim dobre. To je ten efekt. Oni nevedia prečo, ale ja musím vedieť prečo. Takže až diváci si doma udělají exkurzi s kompasem. Ano, doporučujem. Kam se vám můžou ozvat o vaše? OK. Tak samozřejmě můžu se ozvat na mailovou adresu ing.arch.doricko@gmail.com. Čiže ing.arch.doricko s tečkami jako titul. A budem sa snažiť odpovedať. Tých mailov mi chodí veľmi veľa. Tak nech sú trpezliví, teda keď budú niečo potrebovať. Určite sa ozvem teda. Kde si môžu zakúpiť vašu knihu?
Znova, tá kniha nie je v bežnom predaji. Táto knižka je taká špeciálna edícia. Tak pokiaľ by oni mali záujem, tak nech mi napíšu mail alebo zavolajú telefonicky a bude im toto doručené kuriérom alebo poštou. Prípadne na nejakých prednáškach, väčšinou si to ľudia rozoberajú. Takže keď pokiaľ chcú sa dozvedieť viac o týchto témach, kľudne nech si môžete ťuknúť do YouTube moje meno ako Peter Doričko a vyskočí vám tam roletka s rôznymi prednáškami, tak môžu si to popočúvať. Stále tam každý druhý týždeň pribúdajú nové informácie, čiže sú tam samé informácie o stvorení, o troch kvalitách hmotnej prírody, o Bhagavad Gite, o karme, o jóge, o pravde. Čiže všetky tieto základné veci sú tam vysvetľované. A pribudne teraz stvorenie, čiže veľmi podrobný popis stvorenia, ako to bola celodenná prednáška v Litovskom Mikuláši. A mala by pribudnúť prednáška o Vastu, celodenná, čiže znova podrobnejšie informácie. Pokiaľ má niekto o to záujem, samozrejme, sú to veľmi praktické veci. Dá sa povedať, vo Vastu je taký aforizmus, že pre dobro a šťastie všetkých živých bytostí žijúcich v materiálnom svete by všetky príbytky mali byť postavené podľa Vastu. Aby tie živé bytosti boli v harmonii s tým stvorením, pokiaľ sú nutené tu zotrvávať určitú chvíľu, samozrejme. Pokud by se diváci chtěli připojit osobně na nějakou vaši přednášku, kde najdou informace? Väčšinou je to cez yoga centrum v Mikuláši, oni to organizujú. To je yoga v dennom živote, myslím sa to volá. Tak oni sú takí vytrvalci, veľmi zlaté bytosti, ktoré organizujú tie prednášky, oni ma tam pozývajú. A čokoľvek niečo osobné alebo nejaké konkrétnejšie, tak to skôr potom cez osobný kontakt. Moc krát děkujeme za velmi cenné informace, za příjemnou návštěvu a budeme se těšit někdy zase příště. Děkujeme, vděčně. Tak jsem rád, že jsem tu mohl mezi vámi být. Děkujeme já za pozvání.